priatelia, vítam vás pri dnešnom videu v takomto inom čase ako cez víkend, ale presedlal som na inú značku. Videl som, že táto značka Prozis prišla na trh troška dávnejšie už, ale veľa ľudí si to chválilo. Dúfam, že to nebolo len kvôli tomu, že majú s tým spoluprácu. Ja vám tu teraz nejdem predstavovať spoluprácu, tu bohužiaľ nemám, možno časom, uvidíme. A nej som ten typ človeka, že by som robil všetko preto, aby som dostal tú spoluprácu, jasné, keď už človek dostane. Je to dobrá príležitosť, ale o tom sa tu nebudeme baviť. Ja vám idem ukázať, ako som zainvestoval a čo všetko som si objednal a že som si toho neobjednal málo. Spravím si tu troška ešte poriadok na stole. Nech to mám kam dať, lebo to váži 14 kg a nie je toho zrovna málo. Využil som zľavový kód Matej 10 od môjho kamaráda, trénera Mateja. Takže určite použite tento kód, dostanete zľavičku aj nejaké produkty navyše. Ja som použil, myslím, 3 kódy. Dajú sa tam kombinovať rôzne z jej akcií. Takže super, zostal som zľavu, myslím, okolo 32 alebo 33 eur. To už si presne nepamätám, ale tu vám to ukážem, keď nájdem niekde screen a ideme si to rozbaliť. Takže ideme na to. Prvé sú tieto proteínové wafle. To sú čokoládové. Mám tu potom ešte takéto, tie sú zase bez príchute, alebo sú síce vanilkové, tie sú sugar free. No, bral som to kvôli tomu, že to zoberiem na bike ako snack, takže wafličky jedny, wafličky druhé, wafličky tretie, zase bezcukrové, čokoládové. To sú wafle. Zadarmo v objednávke boli takéto proteínové čipsy. Malá krabička, ale zase zadarmo v objednávke boli takéto 3 tyčinky. Jedna je, neviem, či vám to dobre zaostrí, ale je to high protein, low sugar. Jedna, druhá taká istá, real protein bar. Potom je to čokoládové másielko, crispy. Potom je to škoricové másielko. Ďalšie másielko, to bolo zase zadarmo v objednávke, takže mám čo papať. Ďalšie tieto wafličky, tie boli takisto zadarmo k tej objednávke. Ono to tam tvorilo také rôzne kombinácie, že boli tam balíčky, že keď si kúpil jedno, druhé, tretie si dostal zadarmo. To bolo u tých proteínových waflí, tie by tu mali byť ešte niekde. Áno, ešte sú tu jedny. Bolo to tak, že keď kúpiš dvoje, dostaneš jedny zadarmo. Potom je tu zase niečo, čo bolo. To sú ďalšie proteínové tyčinky. Tieto som si bral na bicykel. To sú s ovsenými vločkami. Ďalej tu máme Zero BCAčka, to je malinovka do roboty, do vody. Nič také, že čo by ste na tom nemohli pochopiť. Potom tu je toto, glutamín, ten dávam priebežne tak večer, keď idem spať, aby sa nepovedalo. No, videl som, že majú parádnu kávičku. Ja som milovník kávy, tak som si zobral takúto so sušenkovou príchuťou. Už je toho pomerne dosť. A to som ešte len vo 4. krabici. Potom som si zobral
takéto styky do vody, zase malinovečka do roboty. Za málo peňazí, fajnové nápoje. Tých mám viac, rôzne príchute, ešte tu mám ananás a nejaký tropikál. Potom tu mám veľké oreškové maslo, ja mám rád crunchy. Ako môžete vidieť, topping takýto na ráno, na kašičku. Znovu ďalší topping zase na ráno, takto na kašičku. Jednoduché. Sprej na horkozdušnú fritézu, ani neviem aký je, ale nehorlavý. Jednoducho sprej, aby ste neminali kilo oleja. Není o čom. Masíčka, zobral som si dve. Takéto. Beriem to z Jimbymu stále. Vyskúšam aj tieto od nich, či budem spokojný. Uvidíme. Vzorka proteínu zadarmo. Príchuť. Belgická čokoláda. Potom tu je ďalší topping. Takýto. Zase čokoládový. No. Potom sú tu Zero. Protein bary. To mám všetko na bicykel. Takéto. Aby bolo čo doplňať. Potom tu mám znovu ten glutamín a znovu tie BCAčka. Ono to bolo v tých pakoch za výhodnú cenu. Zase toto. To všetko, čo býva zdvojené, čo tu takto môžete vidieť, to vám spravil jeden zľavový kód. Aj som si to pozeral v objednávke, neobjednával som nič dvakrát. Spravil to ten zľavový kód, bolo tam myslím tak, že MyPack sa to volalo a keď ste to pridali ten zľavový kód, hneď vám to zduplovalo a ten ďalší kus toho produktu, napríklad tieto omáčky alebo toto, hneď vám to skočilo zadarmo. Takže za mňa fajn. No, to, z čoho mám najväčšiu radosť, akože mega balíček. To je tuším aj najťažšia vec z celého. Sú to energy gely na bicykel s príchuťou koly, dlhotrvácne, aj s kofeínom, takže za mňa veľké plus, že to tam majú. A ďalší sirupček maple. No, toto sa mi osvedčilo, to Matej vždycky bráva do posilovne. To si dávame pred ťažkým tréningom, super vec na energiu, elektrolyty, proste izotonický nápoj. No, ďalej sú tu palacinky v prášku, zamiešaš, buchneš na pánvicu, Cerus, nejaká kašička, takú vyskúšam, jakú majú. Brávam si Jimbymu. Teraz už nebudem. Za dobrú cenu, takisto. A ešte tu mám jednu ryžovú. A krabica je prázdna. To máme všetko. Dúfam, že tento stôl plný prozísť vecí mi bude slúžiť dosť dlho. Z 230 ma to stiahlo cez tie zľavové kódy, takže fajn. No a to by bolo asi všetko z tohto videa. Bol to len taký malý unboxing toho, aké nakupujem produkty, keď si kupujem veci. Ešte kupujem samozrejme aj proteín, ale ten si beriem od inej značky. Beriem si Miami, ten kupujem u nás na Slovensku, pretože je tu za dobrú cenu. Prozis má proteín na moje pomery dosť drahý, takže pokiaľ nemám spoluprácu, sa mi to absolútne neoplatí. To by bolo asi všetko. Ak máš nejaké otázky, určite ma neváhaj kontaktovať na Instagrame, odkaz nájdeš tu hore.
kľudne ti odpoviem na všetko, čo ako chutí, to sa dozviete. Na mojom Instagrame budem dávať videá, príspevky, príbehy, ale nebudem sa nikomu vľúcovať, aby som dostal spoluprácu, to určite nie. Taký ja nejsom. No a my sa vidíme pri sobotňajšom vlogu. Ďakujem za pozretie. Ahoj.